Čaute, opäť vás vítam pri ďalšom videu. Dneska trošku z inej kategórie, keď urob sa sám, pána urob si sám. Niečo iné trošku, ako ste zvyknutí na mojom kanáli. Nachádzame sa u mňa doma, v dielni, v garáži. Bolo to asi garáž, ale auto to nikdy neparkovalo. A rozhodol som sa to tu trošku porobiť. Všetko mám hotové, steny, elektrika, všetko je hotové. Ostala ešte podlaha. Všetko som si robil väčšinou sám. Steny, penetrák, kleber, mrierka, zašúkať, elektrika, takisto. Zásuvka nejakú chladničku, tak to bude pomp, čiže podľa toho aj zásuvky, nejaké vpravo, vľavo, svetlo nad tým, nech tam svieti plus dve ďalšie pod celom, takže je oveľa viac svetla, ako tá jedna žihrovka, čo tu bola. Celá miestnosť má nejakých 1475 kvadrátu. Vyzerá to asi nejak takto. Na dĺžku 5,5, na šírku 2,7, tuším, tak plus minus. No a rozhodol som sa sem dať epoxidovú podlahu. Nakoľko to tu vyzerá strašne a rád by som to nejak uzavrel, nech to je nejak celkovo pekné. Že vyzerá to nejak takto približne, či to bude vidieť. Ale s tým treba niečo spraviť najprv. Robil som nejaké ešte dorábačky, dneska som si všimol, že tam som nevymaloval na spodku celkom dobre, tak to som trošku domaloval. Nech to nie je potom vidieť, ale v prvom rade treba vyliať nivelákom, tuto mám celé nachystané. Ešte niečo príde, objednal som len jeden nivelák, takže ešte dva som dokúpil, keby dačo, lebo určite som asi jedno nevyleje, bude treba viacej. Podľa je síce rovná, mal som to v lasery, toto je pekné rovné, na kudre nám to trošku ide tak meter a pol, dva, tu je spád, takže to musím vyrovnať, tam musím dať ešte na prach novú latu, lebo tu je to zarovno, aby to nevytieklo preč, tak som vyrobil novú latu, plus nejaký tam som tam natlačil, čo som našiel, aby to neutieklo, takže to tam musím prišroubovať a vyleje sa to nivelákom, samozrejme penetrák na spodok, nivelák a samotnú epoxidovú podlahu som zvolil od Debexu. Celé, jak to tu je vystavené, malo by to tu byť kompletné, plus ešte príde samozrejme okolo páska, ktorú som objednával a nakoniec potom tmel do rohov, ale tu je to celé, všetko je dvojzložkové, penetrák, ktorý ide na spodok, teda na nivelák, a epoxidová podlaha samotná F5000, plus tie akrylátové čipsy na to už je len vec vkusu a lak na vrch F7000. Plus samozrejme nejaké nahranie, čo máte doma, nejaký ten ješko, ale hobel, aby ste ten nivelák trošku aj samotnou vlastne ten epoxid aj rozotierali niečím. No a tak postupne to dať nejak dokopy. Budem to dávať do nejakého jedného videa, ale natočím to na viackrát, nech to. Bo to je každá tá zložka sa dáva vždy o nejakých 24 hodín neskôr, prípadne 48, takže bude to niekoľko dní trvať. Takže určite nejaký týždeň, dva pofáram to a spravíme to. Pravda. Zatiaľ. No, takže najskôr penetračka, zarobiť s trochou vody, natrieme kraj a potom zvyšok.
na ďalší deň mi došiel zbytok niveláku a páska plus tmely, takže môžem sa pustiť horlivo do práce. Začnem páskou, kolom dokola a rád by som to vylial nivelákom. Napenetrované to je, brúsiť som to nechcel, takže len to zalejem nivelákom. Poďme na to. Tak, na miešanie použijem klasické miešadlo. Mám 3 vrecia, ježko. Chcel som to miešať s miešadlom na farbu, ale radšej som sa rozhodol pre klasické miešadlo a nejaký kyblík na vodu. Väčší kyblík na to nemám, dúfam, že to tam vôjde. Tak, poďme na to. Tak opäť 2-3 dní späť v garáži. Dal som dole kolom dokola tú pásku, troška som prebrúsil ten poter, lebo podarilo sa mi zrovna na jednotku, ako môžete vidieť. No ale budem dúfať, že epoxid to zaleje, tie nerovnosti, no mal to zaleje ten poter, ale budem dúfať, že epoxid to vyrovná. No a tak by som teda dneska dal penetrák, takže poďme na to. Tak penetrácia po 2 dňoch krásne zaschla. Na nejakých miestach som dal menej, je to trošku vidieť, ale je to pretreté všetko, tak dúfam, že nemal by byť problém. Našiel som 1-2 chybičky, tuto som opravil a môžeme sa teda pustiť do toho samotného epoxidu, takže idem namiešať.
Bude treba samotný epoxid, zložka A, B, akrylátový čips, ktorý si poviem zmiešať, nejaký čistý kyblik, miešadlo, ješka a samozrejme hladidlo. Zvolil som takéto. Nebudem robiť s tým klasickým, uvidím, či to pôjde s týmto lepšie, chcem to vyskúšať.
Tak, po 2 dňoch schnutia je to hotové. Som neskutočne spokojný s tým, ako to vyzerá. Aj keď spravil som chyby, je to možno vidieť, že je tu hneď. Toto, v tom okne to je dobre vidieť, no nie, takto, niekde. Tam a ešte pod tým by mala byť jedna, tam je taký schod. Akurát sa na to človek díva, ale nevadí, ostatné je fakt na jednotku až na ten čips. S tým som bol trošku štedrejší, jak som mal byť, ale nevadí, vyzerá to tip-top. Som nadmieru spokojný. No a ustáva už len nalakovať, takže valček a samotné na to lak Epoxy F7000, zložka A, dvakrát a Bčko, tu som to strhol, musíte mi veriť. Takže tam je to B a nejaký kýblik, miešadlo a môže sa ísť na to. Všetko je dokončené. Dneska som robil ešte poslednú úpravy s tou farbou. Tam tie sokle som maloval. Je to síce vidieť, tam sú nejaké chybičky. Nechce to pretrieť ani na 4. krát, takže... Ale nevadí, tu bude ponk, nejak to zakrie. To mi až tak nevadí. Na to, aké to bolo, tak je to fakt, že tip-top. No, zostalo už len posledné, a to je tmel. Kolom dokola. Takže idem hneď na to. Nech to už vyzerá akokoľvek, je to hotové, finito, takže ostáva už napratať a užívať. Jo, díky, čaute.